sa tu ale najviac tešia z nového bufetu občerstvenie u Kocmundu. Bufet s vonkajším sedením je na svete od roku 2019. Čapuje sa Plzeň, Birel, Gambrinus, Kofoa a striedavo aj pivo z remeselných pivovarov. Na jedenie si viete objednať burger, kurací vrep, polievku, guláš, puding a iné dobroty. Odporúčame šťavnatý burger a spláchnuť ho samozrejme Plzňou. Kto to sem vyšľape na bicykli bez jediného položenia nohy na zem, si určite zaslúži poriadnu